Ponúkame vám exkluzívne na predaj trojizbový byt s výbornou dispozíciou vo Vranove nad Topľou na sídlisku Okulka, ktorý vyniká z jednej strany pokojným výhľadom do prírody a zo strany lóžie s slnečným výhľadom na mesto. Tento byt má výmeru 65 m2, k tomuto bytu prislúcha lóžia, pivnica, komora. Byt pozostáva z 3 obytných miestností a príslušenstva. Plusom tohto bytu je ideálna dispozícia izieb a nepríchodnosť spálne, kuchyne a detskej izby. Čiastočná štartovná rekonštrukcia zahŕňa plastové okná v celom byte, elektronický vrátnik, klasickú nestarnúcu kuchynskú linku, plávajúcu podlahu v kuchyni, predsienik v obývačke a plusom je aj zatienená lóžia s roletou. Byt sa nachádza nedaleko centra mesta, materskej škôlky, obchodov s dosiahnuteľnosťou centra mesta a prostriedkov verejnej hromadnej dopravy do 10 minút.